Dnes začíname sériu ďalších videí a dnešné video nebude asi ničím náučné. Bude proste prvé, bude také kadejaké, nebude ani zostrihané, ani nejakým spôsobom upravované. Dnešné video je proste len tak. Máme za sebou mega pecka dielo akciu. Výbornú aktívnu dovolenku, bolo nás tam 9 lodí. Viete si predstaviť, že to bolo fakt náročné. Výborné, ale náročné. A tie momenty, ktoré vás potom tešia, je, že všetci sme došli zdraví, nikomu sa nič nestalo. Dobre, v Korčuli sme trošku škrtli jednu loď, ale v zásade všetko dobre dopadlo. Na to si pripijeme a začíname teda ďalšiu sériu tých rádoby múdrosti z jachtingu a ja si teraz idem užiť naozaj kľudný večer. Čaute. Vidíme sa na mori.